Tak to je obľúbený vtip, že ako idú dva slímaky popri sebe, popri diaľnici, jeden sa druhého pýta, prosím ťa, a ty, dá sa dostať na druhú stranu tieto diaľnice? A ten, to nie, to tam sa musíš narodiť. To je môj obľúbený. To je najlepší vtip. To je najviac, ale to som niekomu určite zobral. A určite. A ten smutok, to sa nedá.